přijede reportér za Bačou a říká, no a vy ako dlho tu bývate takto hore s ovcami? Ja tu hore s ovcami bývam 42 rokov. 42 rokov, no to je pekné, to je pekné. A máte tu aj kamarátov a susedov, že sa môžete porozprávať? Nie, iba ja a ovce. No ale také veci, čo ja viem, že máme novú pani prezidentku, aká je situácia vo svete, to viete, nie? Neviem nič, nemám elektrínu ani televíziu, iba ovce. No dobre, ale tak čo ja viem, tak bezpečný sex, to poznáte, nie? Hej, označím si tie, čo kopú.